Ako je možné, že chlapec, čo kedysi predával Coca-Colu od dverí k dverám, sa stane jedným z najbohatších ľudí planéty? No presne toto je príbeh Warrena Buffetta. A dnes si spolu rozoberieme jeho kód miliardára, tie overené pravidlá, ktoré ho dostali na vrchol. No, tieto dve pravidlá sú asi najslávnejšie. A znejú, priznajme si, až banálne jednoducho. Lenže práve za touto jednoduchosťou sa ukrýva neuveriteľne disciplinovaný systém, ktorý Buffett piloval celé 10 ročia. Takže poďme sa na to pozrieť, ako to vlastne vyzerá v reálnom svete. Viete, tá jeho cesta od úplne prvej akcie, ktorú kúpil ako 11-ročný, až po vybudovanie 100 miliardového impéria, to je proste majstrovská lekcia stratégie a železnej disciplíny. Tak si to poďme rozobrať, pekne krok za krokom. Tak, a sme v prvej časti. Viete, ako sa hovorí, každý veľký majster mal svojho mentora, svojho učiteľa. A pre Buffetta tým človekom bol Benjamin Graham. Jeho myšlienky, ktoré objavil na univerzite, mu doslova od základov zmenili pohľad na svet peňazí. A práve táto kniha Inteligentný investor nebola preňho len nejaká obyčajná učebnica, vôbec nie. Pre mladého Buffetta sa stala doslova kompasom. Bola to tá kniha, ktorá mu ukázala smer a dala mu ten intelektuálny základ pre všetko, čo nasledovalo. Dobre, a čo bol ten absolútne najdôležitejší koncept, ktorý si od Grahama zobral? Tá jedna kľúčová myšlienka, ktorá je dodnes jadrom celého jeho úspechu, volá sa to bezpečnostná rezerva. A táto analogia s mostom to vysvetľuje úplne geniálne. V investovaní je to totiž presne to isté. Ak analýza ukáže, že firma má hodnotu povedzme $10 na akciu, tak ju predsa nekúpite za 9,50. To nedáva zmysel, nie. Trpezlivo sa čaká sa na príležitosť kúpiť ju za 6, možno $7. A presne tento rozdiel, táto medzera, to je tá vaša poistka, váš vankúš proti chybám a nečakaným problémom. Poďme na druhú časť, pretože vedieť správne počítať a analyzovať čísla, to je len polovica úspechu. Graham totiž Buffetta naučil niečo ešte dôležitejšie. Že tá druhá a možno kľúčovejšia bitka sa odohráva priamo v našej hlave. Celé je to o zvládnutí vlastnej psychiky. Pozrite sa na tento citát. Sám Isaac Newton, jeden z najväčších géniov v histórii ľudstva, a na trhu prišiel o celý majetok. Ako je to možné? No, jednoducho. Dokázal síce vypočítať dráhy planét, ale nedokázal skrotiť svoje vlastné emócie. A presne o tom to je. Kľúč k úspešnému investovaniu nespočíva v nejakom extrémne vysokom IQ, ale v emočnej stabilite. Graham na toto vymyslel úplne skvelú pomôcku, takú analógiu. Predstavte si, že máte obchodného partnera, nazvime ho pán trh. A tento pán trh za vami chodí každý jeden deň s ponukou. Buď od vás kúpi vaše podiely vo firme, alebo vám predá tie svoje. Znie to fajn, ale má to jeden háčik. Je absolútne náladový a emocionálne nestabilný. Ako to vyzerá? No v pondelok je v totálnej eufórii. Kúpim tvoj podiel za 100 000. V útorok má hlbokú depresiu. Čo by si povedal na 1000? A v stredu je zase manický. Dobre, tak 150 000. Čo s takým partnerom? No, inteligentný investor ho väčšinu dní jednoducho ignoruje. A potom udrie. Presne v ten moment, keď je pán trh v panike a jeho ponuky sú až smiešne nízke. A v tomto je skrytá to najdôležitejšia lekcia. Trh je tu na to, aby slúžil nám, nie my jemu. Nedá sa dovoliť, aby davová psychóza diktovala, čo máme robiť. Naopak, ten strach a chamtivosť ostatných treba využiť vo svoj prospech. Dobre, ideme na tretiu časť. Keď už mal tieto dva piliere, bezpečnostnú rezervu a ovládanie emócií, jeho stratégia sa mohla začať vyvíjať. A tu vidíme naozaj fascinujúci posun od hľadania lacných vecí k hľadaniu skvelých vecí. Na začiatku svojej kariéry používal to, čomu sa hovorí investovanie do cigaretových ohorkov. Viete si to predstaviť? Hľadal na zemi odhodený ohorok, z ktorého sa dal potiahnuť ešte jeden posledný, ale za to bezplatný šluk. Čiže kupoval priemerné, dokonca až zlé firmy, ale za neuveriteľne nízku cenu. Lenže potom prišiel jeho partner, geniálny Charlie Munger, a povedal mu: Warren, je oveľa lepšie kúpiť úžasnú firmu za primeranú cenu, než priemernú firmu za úžasnú cenu. A vtedy Buffett začal hľadať firmy s tzv. Ekonomickou priekopou, s nejakou trvalou konkurenčnou výhodou, ktorá ich chráni. Ako napríklad sila značky Coca-Cola. A celé toto myslenie vychádza z jednej úplne základnej myšlienky. Keď kupujete akciu, nekupujete len nejaký blikajúci symbol na obrazovke. Kupujete si reálny kus firmy. Malo by sa tomu teda venovať toľko pozornosti, ako keby človek kupoval celú pizzeriu na rohu ulice.
Presúvame sa k štvrtej časti. A táto časť je o niečom, čo si vyžaduje všetky tie predošlé princípy. Je to o vlastnosti, ktorú mnohí podceňujú, ale ktorá je možno tou najsilnejšou zbraňou investora. A to je trpezlivosť. Poďme si ukázať, prečo je niekedy najlepšia stratégia jednoducho čakať. Dobre, predstavme si takýto jednoduchý príklad. Dvaja kamaráti, nazvime ich Pomalý a stabilný a Horúca strela, začnú investovať. Obaja majú na štarte $10 000. Ten prvý má za cieľ nudný, ale stabilný 8% ročný výnos, ten druhý, Horúca strela, chce samozrejme viac, mierí na 13%. No a teraz sa pozrime na ten graf. Po 15 rokoch. Čo sa stalo? Pomalý a stabilný má takmer 32 000. Ale Horúca strela, ktorý v prvom roku zažil veľký prepad a stratil polovicu, aj keď potom zarábal oveľa viac, túto jednu jedinú obrovskú stratu už nikdy nedokázal dohnať. Skončil s menším majetkom. Pomalý a stabilný prístup jednoducho vyhral. A dôvod? Je to jednoduchá, ale úplne brutálna matematika. Ak totiž stratíte 50% svojho kapitálu, potrebujete urobiť 100% zisk, len aby ste sa vrátili späť na začiatok. 100%. A presne preto je to prvé pravidlo Warrena Buffetta tak nesmierne dôležité. Nikdy nestrácaj peniaze. Tak a sme vo finále v 5. časti. Poďme to všetko spojiť. Ako to do seba zapadá? Čo je ten konečný, ten miliardársky záver, ktorý si môžeme z Buffettovej filozofie odniesť? V podstate ide o systém 4 prepojených pravidiel. Po prvé, vždy trvajte na bezpečnostnej rezerve na zlave. Po druhé, majte svoje emócie pod kontrolou a využite nálady trhu vo svoj prospech. Po tretie, kupujte podiely v úžasných firmách, myslite ako vlastník. A po štvrté, to najdôležitejšie, prioritou je vyhnúť sa veľkým stratám, nie naháňať sa za obrovskými ziskami. Jednoducho zostať v hre. A toto je možno ten najväčší posun v myslení, ktorý treba urobiť. Skutočné bohatstvo sa nemeria výškou príjmu, meria sa čistým majetkom. Plát sám o sebe nikoho neurobí bohatým. Bohatým nás robia aktíva, tie veci, ktoré vlastním a ktoré pre mňa zarábajú, aj keď spím. To je ten pravý motor bohatstva. A tak sa na záver treba spýtať, budujeme skutečné vlastníctvo, alebo len nervózne sledujeme ceny? Toto je tá zásadná otázka, ktorú nám Buffettovo celoživotné dielo kladie. A odpoveď na ňu? Tá môže naozaj zmeniť úplne